Pozor, je tu veľké sťahovanie. Ideme k moru a od nás najčastejšie k Jadranu. Je najbližšie, cesta autom je jednoduchá a nebudeme tam sami. Aj tento rok v čase letných prázdnin budú slovenskí policajti slúžiť Chorvátsku, čiže slovenskí turisti, ktorí sú do Chorvátska, sa budú môcť na nich obrátiť aj na mobilné telefóny. Cieľom je zabezpečiť vyšší pocit bezpečnosti slovenských turistov v Chorvátsku, poskytnúť pomoc a rovnako aj asistenciu počas tranzitu cez územie Chorvátska. A rovnako budú aj monitorovať prácu chorvátskej polície so slovenskými občanmi a predchádzať prípadným incidentom. Aj keď je Chorvátsko voči našim turistom veľmi priateľskou krajinou, je dobré mať tam bližší kontakt na domov. Od 1. júla do 31. augusta budú na pobreží dve dvojice slovenských policajtov. Jedna bude mať základňu v Makarskej, bude sa však pohybovať aj v ďalších rekreačných strediskách regiónu autom, ale aj peši. V prípade potreby ich môžete zavolať na mobilné telefónne číslo 00 385 99 72 01 001. Ďalšia slovenská dvojica bude mať v rovnakom termíne bázu severnejšie v meste Crikvenica a operovať bude aj v okolitých strediskách. Týchto policajtov zasiahnete na telefónnom čísle 00 385 99 72 01 002. Skúste si čísla poznačiť, možno sa vám zídu. Minulý rok pomáhali slovenskí policajti našim turistom v Chorvátsku v 155 prípadoch. Najčastejšie pri strate cestovných dokladov, ale aj riešení dopravných priestupkov či dopravných nehôd s účasťou slovenských vodičov. Veríme, že vás na dovolenke nič zlé nepostihne, ale keby náhodou, volajte aj slovenských policajtov.